čo je tvojou úlohou v Trhline, aká je tvoja postava? Moja postava sa volá Andrej Bežanský, mám 25 rokov a zaujímam sa vlastne o záhady a rôzne zmiznutia osôb v pohorí Tríbeč. Je celkom taká kľúčová postava v podstate. V podstate áno, pretože moja postava Andrej sa tým zaoberá veľmi aktívne. A práve preto, že má množstvo načítaného, množstvo materiálov, čerpá z prameňov z internetu, aj zo svojich osobných spomienok, ale hlavne má načítané množstvo kníh od Polidesa, ktoré naozaj existujú. Aj som si ich snažil som sa ich zohnať a väčšinu materiálu, ktorá je dostupná, som si aj prečítal. Takže v podstate to zaujalo a trocha tak pohltilo aj mňa. Čítal si knižku Trhlina? Samozrejme, prečítal som si ju hneď, ako som dostal túto ponuku, tak som bežal do kníhkupectva, za dva večery som si ju prečítal a nesmierne sa mi páčilo. Je to veľmi pútavé čítanie, odporúčam všetkým. Že vedel by si predstaviť byť naozaj sám sebou ako tá postava? No, to by som si radšej nechcel predstaviť, pretože tá postava má samozrejme nejaké svoje zákutia alebo nejaké skryté tajomstva, ale my sa vlastne na natáčaní vyberieme do pohoria Tríbeč, do tých lesov, presne v tom období, kedy miznutí ľudia, čo mi trošku naháňa hrôzu, ale tak hádam, dopadne všetko v poriadku. A nie si nejaký poverčivý? Asi nie, ale možno trochu. Takže hovorí sa, že ľudia miznú v pohorí Tríbeč v období od novembra do marca. Takže my tam ideme vo februári, takže držme si palce. A veríš, že všetko dobre dopadne? Samozrejme, musí.